Chalan si vybral štvorky, ktoré ešte ani nevyšli. A keď to ty pozeráš, tak stále nie sú vonku. A ako to je možné? Kontakty. Takže samozrejme, boxík ako štvorky, papierík ako štvorky, všetko ako štvorky, len sú to nové štvorky. My to ideme Jančimu zabaliť a som zvedavý na jeho reakciu, keď mu prídu domov. Skôršie ako keď mi výjdu. To bola silná veta. Takže keďže tu je tento tag, ja tam dám tak či tak náš. Každý to pozná, tento štítok. Dám tam tento tag, hodím to sem a keďže ja som felák, neobjednal si to, ja mu to tam dávam free. Ak si ty ešte nepočul o shieldoch, tak určite chod na web, pretože by si ich mal dopriať. A k takýmto teniskám musíš kúpiť shield. Teniska za 300 €, nechceš, aby sa ti pokazila za pár mesiacov. Hodíme plagatík. Zobereš box rozložíš, zobereš rýchlo pásku, lebo to video má už 1000 hodín a Mikel zaspí pri videu. Come on, Sean, kill one.